Čaute všetci, ja som Miko z chelseafc.sk a vítam vás v treťom kole našich videotypov do typovačky. Takže poďme na to. V prvom zápase tretieho kola privíta Aston Villa doma Wolves. Podľa mňa veľmi ťažký zápas, keďže Wolves majú super formu, vyhrali 2 zápasy. Villa sa strelecky presadila v poslednom kole, takže myslím, že to bude XK 1-1. Domáci čakajú na prvý gól v Premier League. QPR majú za sebou výborný zápas na ihrisku Evertonu. Takže očakávam opäť ťažký duel pre QPR, ale tak si myslím, že získajú bod a bude to 1-1. Blackburn majú zatiaľ na konte z 2 zápasov 0 bodov. Everton podľahli doma QPR, čo mi pokazilo tiket, takže žiadna sláva, ale tak si myslím, že majú kvalitu na to, aby v Blackburne vyhrali a tipujem jasnú dvojku 2-1. Konečne tu máme Blues. V treťom kole privítame na domácom ihrisku Kanárikov, ktorí zatiaľ hrajú celkom obstojne na nováčika. A práve dnes je pondelok, sme podpísali Matu. Verím, že v sobotu nastúpi aj Lukaku konečne a rozvoní sieť spolu s Torresom. Takže už sa dosť teším na zápas. Mám taký pocit, že to už bude jasná výhra a teda 3-0 pre Chelsea. V tomto dueli privíta Swansea Sunderland. Myslel som si, že Sunderland doma porazí Newcastle, takže dvojka mi trošku pokazila plány. Swansea zatiaľ sa trápia, je vidno, že sú nováčik a Premier League je úplne niečo iné ako Championship. Takže tipujem X a výsledok 1-1. Reds zatiaľ dobre šlapú a po víťazstve na Emirates teraz privítajú Bolton, ktorý bojoval proti Man City a nakoniec prehral len 2-3. Takže myslím, že Reds zvládnu aj túto prekážku a Suárez určite zase skoruje, takže tipujem 2-0 Liverpool. Newcastle porazil v derby Sunderland na ich ihrisku, čo bolo prekvapenie kola. Fulham sa stále trápia, aj keď v Európe im to ide, ale v lige zatiaľ nie, takže myslím, že ani tento raz nevyhrajú a tipujem výhru domácich 2-1. Ešte raz opakujem, že tipy dávam v pondelok popoludní pre zápasom United proti Spurs. No a na základe predchádzajúcich výsledkov ťažký zápas, keďže City dali v 3 zápasoch 9 gólov. Spurs zase vyhrali 5-0 v Škótsku, takže veľmi dobrý duel a tipujem X 1-1. West Brom čaká ťažký duel, pretože po zápasoch doma s Manchesterom a na Chelsea majú na konti 0 bodov. Keď mali ťažkých súperov, hrali dobre. A tipujem, že proti Stoke, ktorí môžu byť trochu unavení po pohárovej Európe, vyhrajú a teda tipujem pre domácich 2-1. Čerešničkou na torte tretieho kola bude šláger Manchester proti Arsenalu. No, domáci sú na dobrej ceste obhajiť titul, žiaľ, zatiaľ. Ale ako opakujem, ešte tipy dávam pred súbojom zo Spurs. Takže v ďalšom kole ich čaká Arsenal, ktorí hrajú katastrofálne a myslím, že to nedajú ani na Ligu majstrov tento rok. No a ako správny Chelsea fanúšik
Typujem poriadnu nakladačku, takže verím, že Arsenal prehrá 4-0. You ready? Let's go! Yeah! For those of you that want to know what we're all about, it's like this, yo. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5%